se sparge un alt turnai. Lasă Star și Viațchi proti Vațu Dorastenca Vațu. Прячу уходит слева, тут право. Здесь 24.08.2018. Зачина гуе Вац. Вот и прячу под мне. Dobra.
Pekná strela. Strela 1-1. Roky. Roky. Druhá strela z ďalky a presne prehrá 2-1. Preskočilo. Dobre, kľud, kľud. Však dostala červenú, kľud. Dva prevádz, čas je 7:30. Poď, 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 poď.
8-14. Это 8-30, это 6-3. Sedam-štiri. Radi, podne, podne, dobri, četiri, dobro to je. Prelazno. Tehnička hriba. Prelaz djelki asi. Osam štiri, Prevac, čas je 11.52. Dobro, dobro. To je
Prešovac 4-8, čas 12-23. Chyba za chybou sa valí na jednej a na druhej strane. Behaj. Fakt milu. Devet štyri. Prevac. Štyri pre vás. Na 4. Tak sme nejak prestali hrať. Počty. Jeden veľký vekový rozdiel.
super. Prešlo z Užbe na 5-12, čas je 18-06. Výborné. Späť, čas 19:00. Zaviesilo to tam. 14-6, v čase 20-42. Krása, nadhera. 7-14, 21-13. Parádna strela. Noha. V čase 22:53.
Dobre, dobre, bojovnosť nám nechyba. No, ide. Ale máme. Druhý zápas Prešova v tejto novej sezóne. Sedem na sedem.